Čau, čo si myslíš, počúvaj ma o tom Rockovi? Že veľký buzerán a nevie repovať. A prečo? Môže počúvať len moju hudbu. Prečo? Lebo je trápko vyjebaný. Prečo si to myslíš o ňom? To škodí na hlavu chlapcovi, už nerepuje. To vážne ako? Áno. A ty ho aj osobne poznáš? Ne, ale viem, že je buzerán. A on ako ty na ňo disuješ, alebo jak to máme chápať? Hej, on je kokotko. Áno, a dalo už aj on na teba? Ne, ale čakám aj ho na to skurvy si na hlavatého. Aha. S mapkou do Richy. Ja myslíš, že sa mu bude páčiť to, čo mu odkazuješ? Fú, asi ne, ale je to dis bracho, tak to musí pochopiť. A myslíš, že on ti to vráti nejako? Určite bol A myslíš, že je lepší než ty? Určite, že ne. A jakú ulicu reprezentuješ, povedz? Ovčany, Hovickú, Budačinskú a všetky Petržalské ulice, nejak on čo z nejakej piči košičkej vyjebanej, čo chodí na ulic chváčiť kokoty cigáňom vyjebaným a na mňa to ide dávať buzerantko. Dobre, tak podaj na ňoho. Roko, ty hlavatý pec.